Zdraví vás všetkých Avenalis a rada by som sa vyjadrila niekoľkými vetami k téme 5. dimenzia. Sme v piatej dimenzii. Ako to vyzerá? Aké sú dôkazy na to, že Zem pretransformovala a ľudstvo tiež? Stalo sa to vôbec? Čítala som na internete veľa, veľa príspevkov na tieto témy. Na svojich stránkach YouTube aj Facebookovej Avenalis mám skupinky vzostup ľudstva a zeme a vyjadrujem sa k týmto témam Hovorím e, svoj názor, ale aj sprostredkovávam názory rôznych ľudí venuj venujúcich sa týmto témam, ktoré sú nazdávam sa veľmi dôležité. Ale aj zaznávané. Žiaľ žijeme takú dobu schizofrenickú, prepačte mi za ten výraz. Pretože na jednej strane sa otvárame e, duchovným veciam veľká časť populácie hľadá v duchovných sférach už konečne odpovede, vedome začína žiť a veľká časť populácie neverí stále posmieva sa tým, ktorí duchovne na sebe pracujú dokazujú totálnu duchovnú nevzdelanosť a nepripravenosť a ponižujú tých, ktorí na sebe pracujú, posmeškami, tým, že sa jednoducho odmietajú s nimi stretávať a robia rôzne sabotáže, verejne zosmiešňujú a tak ďalej. Nechcem negativizovať, ale pripadá mi to, Smiešné, že v tomto 22. storočí žijeme týmto spôsobom, že vidíme vlastnými očami zmeny na planéte, dejú sa nám veci v našich životoch, ľudstvo chorlavie, umiera na rakovinu, dennodenne vidíme chemtrails nad našimi hlavami, zažívame nekvalitné potraviny, vakcíny, znásilňovanie v úradov a povinnosti spoločnosti, ktoré nikam nevedú len k pocitu zbytočnosti a zotročenia. A tak sa veľa jedincov utrháva zo spoločnosti a uteka do prírody alebo končí v blázincoch, na liekoch a alebo rezignuje. Takže takto si myslím, by nemala vyzerať moderná spoločnosť. Ale keď hlava smrdí ryby, tak smrdí celá ryba. Že? Takže povedzme si pravdu, nahlejme si čistého vína, ako sa slovensky hovorí a nehrajme sa na niečo, čo nie sme začneme na sebe pracovať a začneme žiť duchovný život, pretože tam všetko začína aj končí. Z ducha sme vzýšli a nenáhodou hovoríme, že v zdravom tele je zdravý duch. sa najprv je duch, ktorý sa zhmotní potom vo fyzickom tele a nie naopak. Je ale veľa mojich priateľov, ktorí ma dodnes presviečajú o opaku. O tom však nechcem diskutovať. Chcem vám povedať vlastné skúsenosti so vzostupom a transformáciou o tom, či sme alebo nie sme v piatej dimenzii. V mojom výklade alebo posolstve majských posolstvách, ktoré prinášam pravidelne každý mesiac, už je to viac ako rok. Um, ste sa určite veľa dozvedeli o tom, ako májovia vnímali e, nebeské udalosti, to, čo sa deje na nebi. Oni proste boli vynikajúci astrologovia, astronómovia, hospodári, boli veľmi múdri, inteligentní a to, čo zanechali tie zbytky, ktoré majská kultúra zanechala, pretože väčšina z živých majov sa teleportovala, tak my sa môžeme dohadovať a tie zbytky, ktoré zostali, študuje niekoľko stoviek ľudí na planete a je veľmi ťažko povedať, čo z toho je pravda a čo nie, čo je skutočné. Jedno je isté, že poznali e, svoj solárny systém a ako sa správajú planéty, ako vplývajú na Zem ako takú a preto to zakomponovali do svojho každodenného života podľa toho, ako mesiac, slnko a ďalšie planéty pôsobili, tak orali, rodili deti, dávali mená a predpovedali ich životy svojim deťom. Veľa sa z toho dozvieme z knižiek, keďže študovali zbytky posolstiev a proroctiev májov. Jedným z nich bol doktor Ronald Bonevic, ktorý spísal knižku, z ktorej vychádzam pri vý mojich výkladoch a výkladoch. Ja si vážim staré, múdre civilizácie. Verím na channelingy, ktoré prichádzajú mne a ľuďom, ktorí sa venujú starým kultúram. Verím na múdro srdca nie na múdrosť hlavy, pretože hlava je počítač a do nej sa zmestí spousta informácií, ale že aj srdce má mozgové bunky, dnes už je dokázané a sila a múdrosť srdca sa nedá oklamať. To je inštitúcia, ktorá je kozmická, je univerzálna, funguje na báze energie stvoriteľa a... Tam nefunguje žiadne náboženstvo, žiadna spoločnosť, ktorá niečo prikazuje. Je to na báze kozmickej, univerzálnej, stvoriteľovej alebo ak chcete, božskej sily. Ak budeme napojení na túto základnú silu, budeme správne, pretože z nej sme vznikli. Takže to je základná podmienka. Byť napojený cez svoje čakry, cez svoj energetický systém, ktorý ale musíme poznať. Pokiaľ ho nepoznáme, nemôžeme tvrdiť nič, pretože vlastne vedome tento svoj energetický systém nevyužívame. A tým pádom nie sme schopní ani channelingu, nie sme schopní komunikácie mimo planetu Zem do inej dimenzie, hoci náš potenciál je multidimenzionálny. Takže ak sa zoznámime so svojou svetelnou schránkou, že máme nejakú auru, sedem svetelných tiel a celý čakrový systém, meridianový systém, pochopíme, že fungujeme na báze svetla, na báze informácií, na báze kozmickej energie. A tak je e, úplne logické, že sme schopní fungovať multidimenzionálne, že e, dokážeme prechádzať dimenziami, pretože naše vlastné svetelné tela, e, tých sedem svetelných tiel základných vrstiev našej aury, každá z nich je vstupom do inej dimenzie. Štvrté astrálne telo je spojené so štvrtou čakrou a toto naše astrálne telo pozná väčšina z nás, pretože s ním cestuje najmä v noci, keď spí. Takže toto je naša základná skúsenosť väčšiny z nás, bežných smrteľníkov. A potom tí, ktorí meditujú a rozšírujú si svoje vedomie počas dňa, tak vedia astrálne cestovať aj počas dňa, nielen noci. E, takže nemajú to na nevedomej úrovni. Takže to, čo mám ja na vedomej úrovni, e, rada zdieľam, aby som sa konfrontovala s ďalšími a povedala im, že iné svety existujú. Že Existuje naše multidimensionálne vnímanie, vnímanie vyšších svetelných bytostí, vyšších frekvencií svetla. A tak e, veľmi jasne a ostro vnímam e, vysokofrekvenčné energie, dopadajúce posledné roky na Zem. Veľmi sa zmenilo moje vnímanie, veľmi sa zmenila moja meditácia, moje ponory sú stále hlbšie a s tým sa mení moje fyzické telo. Moje bunky reagujú citlivejšie, moje fyzické telo je zraniteľnejšie, pretože je pod palbou týchto vysokých silných energií. Častokrát ma rozbolí to fyzické telo bez akéhokoľvek dôvodu, potom sa tá bolesť stráti alebo aj pretrváva som citlivejšia, psychicky vypetejšia, aj keď na druhej strane viem dlhšie meditovať a som rozhodnejšia, som vytrvalejšia, dokážem sa viac do hĺbky ponoriť do seba alebo do druhých ľudí. Chce to veľa seba skúmania, seba poznávania a neustále ísť hlbšie a hlbšie pod pokličku toho, čo máme v sebe schované a nepoznané. Ale jedno vám povorím. Naše bunky sa zmenili, naše pocity sa zmenili, menia sa naše emócie. Jediné, čo je, že nemáme ich pod kontrolou. Až keď budeme schopní udržať pod kontrolou svoje emócie, svoje pocity a svoje myšlienky, a to nebude koniec cesty. Potrebujeme dostať do oko, pod kontrolu svoje sny a túžby, potom možno sa priblížime k akémusi majstrovstvu, ku ktorému spejeme A tak každodenným pozorovaním svojej fyzickej, ale aj psychickej stránky a svojim rozvojom svojej duchovnej sféry, svojich obrovských schopností. To je jediná cesta, ktorou môžeme ísť, aby sme dokázali povedať, či žijeme piatu dimenziu, či sa niečo zmenilo, či vidíme veci inak. Ja vidím veci inak. Vidím nebo v iných farbách, vidím inak fyzickým zrakom, vnímam paralelné reality vnímam iné bytosti a ich prítomnosť v mojom fyzickom svete. Súbežne s tým žijem 3D život, ktorý žiť, žiť už ale nechcem a vnímam uh, ostro zmeny, ktoré sa mi dejú na fyzickom sve, uh, tele. Od bolesti hlavy, cez opakované chrípky, prechladnutia, citlivé vnútorné orgány, záťaž na oči, uši, nos, mozog, srdce, čreva, vnútorné orgány. Mení sa vnútorná klíma. V ľudskom tele, tak ako sa mení Zem a jej fauna a flóra. Jak sa menia zemské frekvencie, menia sa ľudské frekvencie. My si nemôžeme myslieť, keď žijeme na Zemi, ktorá sa mení, že my sa nemeníme. A z toho zemou sa mení solárny systém, pretože je to presne naopak. Solárny systém sa mení a potom sa mení všetko ostatné, pretože sa mení univerzum. Je to problém v probléme, je to systém v systéme, je to otázka v otázkach. Sú to veci, ktoré postupne e, treba pochopiť a dať si na to čas. A to sa neudeje ani za mesiac, ani za rok. To je proces vzdelávania, proces múdrenia, proces duchovného dozrievania. Takže ja cítim, že prekročené hranice štvrtej dimenzie boli, že sa otvárajú energie piatej dimenzie a vyšších, ktoré ale vnímajú tí, ktorí duchovne pracujú. To nie je nálepka, to, to je výzva. To nie je porovnávanie, to je pocit. To je súkromné vyznanie, ktorým s ktorým sa nikoho nechcem dotknúť, iba ho poprosiť, aby skúsil to isté. Tu je Avengers Hart a je to malé moje zamyslenie nad zostupom, transformáciou a zmenami, ktoré sa dejú. Verte. Prajem vám veľa síl a veľa vedomých chvíľ.